Bez tohto cviku nikdy nejdem spať, pokiaľ celý deň sedím za počítačom a v poslednom čase sa mi to veľmi často stáva, pretože nie len riadím celý e-shop a mám dostatočne veľa objednávok od vás, ale takisto dávam dokopy všetky tie fit pobyty a fit dovolenky. Teším sa, že tohto roku budeme mať veľmi veľa takýchto stretnutí. O tom sa všetko môžete dočítať na mojej stránke www.zora.sk. Ale teraz vám ukážem vlastne ten cvik. Je veľmi jednoduchý a ide o to, že keď som veľmi dlho zasedená, tak naozaj pociťujem tu také napätie v bedrovo-krížovej oblasti a vlastne aj v tých bedrových kĺboch. A vždy si urobím tento jednoduchý cvik, opriem sa dozadu a idem s obidvoma kolenami na zem, dotknem sa, ale teraz pozor, nenasledujem telom tie kolena, ale naopak vytočím do opačnej strany. Tu už cítim celé to napätie, ako sa mi pekne šlachy teraz vyťahujú takým nenásilným spôsobom. To isté na druhú stranu, vytočím telo na opačnú, ako sú obidve kolena. Voľne dýcham, vždy nechám vlastne niekoľko sekúnd, vždy na jednej aj na druhej strane. Zopakujem si to niekoľkokrát, až kým nepociťujem naozaj dostatočnú úľavu. A vždy mi to pomôže a keď mám takto dobre povyťahované šlachy, ktoré sú počas dňa stuhnuté, tak vtedy sa mi oveľa lepšie spí. No a samozrejme nezabúdajte, že tie všetky pobyty mám na tej stránke, tak ako som vám spomínala. A pokiaľ sa vám video páčilo, tak ho môžete zdieľať a môžete ma sledovať a lúčim sa heslom Ostaňme zdraví.